Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videjku a tentokrát to nebude z nejakého Fortniteu, ale ako ste si mohli všimnúť, bude to z Farming Simulatoru 22. Povedal som si, že treba skúšať nové veci, tak hovorím, zapnem natáčanie z tohto. Takže ak sa vám to bude páčiť, budem rád za každý like, odber a prípadne nejaký ten komentár. A môžeme sa pozrieť, mali by sme mať túto dvojku, áno, a potom tam tú trojku. Na tej dvojke, čo som kúkal, by mala byť pšenica. Takže sa poďme pozrieť, ja si len tu zmením nastavenia. No a ľudia, chcem vám toľko povedať, že ja to hrám na najťažšej úrovni. Takže som zvedavý, ako nám to pôjde. Idem tadeto, nemestím sa cez tie dvere. Dobre, tadeto sa mestím. Môžeme ísť tadeto. Tu na. Otvoríme si. Kombajn rozložený. A ja sa pozriem, či máme... Nemáme. Ani balíkovač a ani zberací voz. Jak sa mi to... Aha, takto. Ja to mám... tej radenie rýchlosti, teda... smeru mám manuálne. Čo robí tá páčka? Dobre, takto. Dúfam. Áno, dobre. Takže... Možno tento prvý diel bude taký, že si budem prenastavovať tie nastavenia, lebo fakt dlho som to nehral. Ale však, ako ste mohli vedieť, tak 1. decembra vyšiel na každej platforme, či už na platforme, kde počúvate hudby, alebo ako sa to volá, Xboxe a také, tak aj na Playku vyšlo PlayStation Wrap. A keď som tak pozeral, dávam sem teraz niekde na obrazovku môj Spotify, môj PlayStation Wrap a môžete sa pozrieť. Podľa mňa to nebolo akože najhoršie, ale tak zase ani najlepšie to úplne nebolo, ale však zhodnote sami a napíšte do komentára, ako sa vám ľúbil môj PlayStation Wrap. Vynechal som, joj. To nevadí. Toto manuálne, zarazovanie tej... tú zmenu smeru. Že keď chcete dopredu ísť, tak idete dopredu takto a potom keď chcete cúvať, tak musíte tlačiť kombináciu dvoch tlačítiek. Ja na Playku to mám, že R2 a L3. A stlačím ich? Moment. Tu ich stlačím. Na konci, hentam. Budem aj tak cúvať. Takže uvidíte. A napíšte mi do komentára, či by sa vám páčil takto gameplay aj z iných hier, ako napríklad teraz vyjde Farming, hej, a také. No tak pozerajte, stlačím to a vidíte, už cúvam. Zase stlačím a idem dopredu. No, ako rýchlo to ide. A ešte ľudia, mám na tomto save zapnutý Precision Farming. Viem, že sa to tak nehovorí, volá sa to Precision Farming, ale naschvál som to tak povedal. Tak. Rozmýšľam, či to budeme orať, alebo to teraz prvýkrát len pokultivátrujeme. A potom, keď budeme mať v budúcnosti nejaký lepší pluh, tak to možno, lebo teraz mám, tuším, meter má ten pluh, ani to asi nie. Pozriem. Zapnem tempomatík a kúknem.
No, 1,2 metra. Skoro som sa trafil. No. Takže. Tu máme ešte len 49%. Tak to asi ani, že nebudeme potrebovať vlečku. Ale pre istotu ju sem asi donesem. Za chvíľku budeme mať pokosené, ešte možno dvakrát prejdem. Tak, daj to dole. Rozhodol som sa, že teraz prvú sezónku, čo tu kosíme, takže nebudeme používať asi žiadne hnojivo ani vápno. Jedine ak by bolo za dobrú cenu, čo si myslím ale, že nebude. Takže potom od ďalšej, keď budeme mať aj lepšie výdaje a teda viacej peňazí budeme mať, tak určite potom velice rád budem hnojiť aj vápniť a tak ďalej. Proste sa starať o tú pôdu. Výnos nebol extra zlý, takých cca od... ťažko povedať. Taký stred, taký oranžovo-žlté. Trafím sa? Netrafím. A ja mám hneď tú časť až tam. To je až tu, tak takto. No. Ale teraz asi si to spravím takto. Naštartujeme si John Deere 7810. A zacúvame tam. Chápete, aby som nemusel akože ísť s tým kombajnom tam. A povedzte, či mám hrať takto z first personu všetko, alebo mám hrať normálne takto, že budem prepínať. Tak toto dáme vykácovať. Mohol som dať trošku sliepkam, ale dobre, to im potom odsypem. Tak. Toto necháme tu. Ideme odpratať tohto dojča, toplinera. Tak. No. Takže. Tento kombajn necháme tam, kde bol. Tak. Krajšie som to zaparkovať asi nemohol. Koľko? No. Tak. Teraz potrebujeme zobrať nejaký traktor. Toto asi nebude mať zadný upínák. Má, ale to je ten, ktorý nechcem. No. Takže vysúvame si to až sem k tomuto. A zaparkujeme to tam. Teraz sa ukážu moje cúvacie skills. Ale pozrite, jak pán. Presne do stredu.
Banger. Takže teraz si ideme zobrať kultivátor. Ideme skultivátorovať tú našu roľu. Malinku. Strašne mu trvá, kým sa rozbehne. Alebo že chvíľku ide ako keby na voľnobehu, potom zaradí, potom späť na voľnobeh. Také divné to je. Tak. Spustíme. Tak a môžeme ísť. Á, srnka. Keby som na John Deere, tak mu poviem, že čo nepracuje. Však lebo dúfam, že to má John Deere srnku na sebe. Alebo jelenia. Jelenia má, tuším, no hej. A tak nevadí, srnka a jeleň je to isté skoro. Som sa zasekol. Dajte mi chvíľku, kým sa späť dosajem do koži toho farmingu. Tak. Už to ide. Už to frčí. Tak. Krásne. To čo je? Aha, to je taká značka. No. Tak. Precízna robota. Potom určite časom budem chcieť asi vylepšovať techniku. Lebo tak chápete, nedá sa v kuse hrať na takejto slabej, že proste budete mať nejaké väčšie polia. Že by sme si kúpili. A proste s takýmito malinkými vecami to robíme. Akože bola by to challenge. Asi. Ale na takú challenge ja nie som pripravený. Tak, ani nezastavujem. A netreba ani, lebo som to pekne krásne zvládol. To bola asi blbosť sa ísť otačať na chodník, teda na prijazdovú cestu. Ale nevadí. No. Ale mapka sa mi v kuse otvára. No. Toto ide pomalšie ako kosenie toho pola. Ale však nevadí. Nejako to dorobíme. A viete čo, rozhodol som sa, že vám dám sem timelapse. Takže užívajte timelapse.
No takže ľudia, ja by som sa s vami v tomto momente pri takomto krásnom fendíku favorite 511C a tam pri horkozdušnom balóne rozlúčil. Ďakujem, že ste dopozerali toto videjko až sem. Ak sa vám páčilo, budem rád za každý like, odber a prípadne nejaký motivačný komentár. A napíšte do komentáru, či by ste chceli viac takýchto videí. A čaute.